Každý vie, že rodina je základná jednotka spoločnosti. Tvorí ju otec, mama a deti. Otec je väčšinou hlava rodiny, aspoň mal byť, a mama je srdce rodiny. A potom sú tam tí deti, ktoré sú ako keby takými objektami ich lásky. Avšak keď schválime registrované partnerstva, ktoré si budú možno chcieť zaobstarať v úvodzovkách deti, tak sa budú hrať, že tvoria nejakú rodinu. Avšak v tom prípade by v rodine boli buď dve srdcia, alebo dve hlavy. A to je hlúposť. A aj Pán Boh, keď stvoril svet a stvoril Adama a Evu a povedal im, že majú byť jedno telo a jeden duch, tak vedel, prečo to robí. Prečo nestvoril Adama a Adama, alebo Evu a Evu, ale prečo to bola práve Eva a Adam. Veľakrát mám v mojej rodine pocit, že to Pán Boh myslel ako žart, alebo ako nejaký vtip. Ale zároveň si uvedomujem, že tí ľudia, ktorých tam mám, sú pre mňa obrovským darom. A verím tomu, že aj ja som veľkým darom pre nich, len nevždy si to tak vieme uvedomiť a vnímame to. A možno aj to je vec, ktorú by som v mojej rodine zmenila. A takisto aj komunikáciu, hlavne medzi rodičmi a medzi rodičmi a mnou, lebo je to také všelijaké a nevždy sa vieme pochopiť. Dobre, čo sa týka mojej budúcnosti, tak si chcem založiť rodinu, ak Pán Boh dá. A veľmi by som chcela, aby tá rodina bola dobrá, však samozrejme. Ale viem, že teda to môže byť iba s Božou pomocou.